Ahojte priatelia, pozdravujem vás v tento slnovratový deň. Tento čas, kedy obraciame svoj zrak, kedy smerujeme svojho ducha k slnečnej energii, k slnku, ktoré sa práve dnes a tieto dni dotýka našej duše, nášho ducha, našej mysle. Dotýka sa nášho tela, požehnáva nám svojimi slnečnými boskami. Verím, že prežívate a že žijete krásny čas, silný, transformačný, v týchto mohutných vlnách energie, ktoré k nám prúdia deň čo deň zo slnka, z kozmu. Verím, že v tomto čase nasledujete intuíciu a hlas vášho ducha. Pretože jediné, čo nás v tomto čase vedie, je jasný hlas našej intuície, kompas nášho srdca. Vec, že všetky tvoje kroky ťa priviedli až sem, do tohto okamihu, do tohto momentu, do tohto tu a teraz, a že všetky lekcie, všetky skúsenosti, všetky okamihy, ktoré zažívaš, sú vedené Stvoriteľom, sú pretkávané niťami tvojho vyššieho ja a Stvoriteľovho sna. Nachádzame sa v čase, ktorý je výnimočný, je požehnaný. A nachádzame sa v čase, ktorý nám umožňuje hlboko, hlboko ponoriť sa do seba, nazrieť do svojich útrob a otvoriť sa božskej transformácii v tejto veľkej, mohutnej vlne, ktorá práve teraz v týchto časoch obíma celú zem. Táto transformácia je súčasťou zostupu. Táto transformácia je súčasťou každej jednej bytosti, ktorá sa povolí alebo ktorá sa uvoľní do tohto procesu. Je nutné, aby sme očistili svoje vedomie, aby sme transformovali, aby sme uvoľňovali svoje tela a všetko, čo je zasadené, zapadnuté prachom. Všetky tmavé miesta a všetky bolesti, ktoré sa skrývajú, kde si potlačené v nás, v zabudnutí alebo v podvedomí. Došli sme do času, kedy sme skúšaní a kedy mnohí svetelní pracovníci prechádzajú veľkými transformačnými vlnami, veľkými previerkami a veľkými skúškami, či naše srdcia sú čisté, či naše srdcia sú plné lásky, múdrosti, pochopenia, súcitu a milosti. Prechádzame skúškami a zrkadlovým svetom, v ktorom môžeme uzrieť v ostatných božské častice nás v očiach toho druhého. Nachádzame sa v čase, kedy je nutné, aby sme sa spájali namiesto toho, aby sme sa rozdeľovali. Takže nás pozývam do tejto tvorby, do tejto meditácie v tento majstrovský čas roku 2024, ktorý je rokom pre mnohé bytosti naplnenia svojej misie, ktorý je rokom, kedy sa odštartuje veľká, veľká časť mnohých svetelných pracovníkov,
A ja nás teda pozývam v tomto slnovonartovom čase nahliadnúť do svojich útrob. Pozývam nás na púť svojim najvnútornejším a najhlbinnejším ja. Nájdi si svoje miesto, kde sa cítiš dobre, kde pracuješ, kde ukotvuješ energie. Do rúk si môžeš vziať svoje kryštály, ale ak nemáš, nie je to nutné, pretože každý z nás obsahuje svoj vnútorný kryštál alebo kryštál, ktorý máme v epifyze. Môžeš si vziať svoj amulet, čokoľvek, čo cítiš. Nechaj za sebou absolútne všetko, kým si. Nechaj za sebou všetky masky, tváre, podoby, ktoré rôzne môžeme používať v rôznych situáciách. Nechajme za sebou všetko, čo sme na seba nabalili a mysleli sme si, že je súčasťou nás. Nadýchni sa. Natiahni túto slnečnú energiu do celého svojho bytia. Teraz. A s ďalším nádychom zahoď všetky masky. Zahoď všetky svoje podoby, ktoré si si vysnil, alebo ktoré si si osvojil, alebo ktoré si si myslel, že sú súčasťou teba teraz. Dovol si, aby táto čistiaca energia, aby táto mohutná, slnečná energia vstúpila cez niekoľko paprskov, ktoré je schopné tvoje telo a tvoje vedomie, tvoj duch v tejto chvíli tu a teraz prijať. Nechaj, nech táto energia, táto jasná, žiarivá, pulzujúca energia z nášho pola a priestoru, táto slnečná energia, aby vstúpila skrze tvoje nohy do celého tela. Teraz. Nadýchni sa z tohto božského svetelného prúdu, tejto nádhernej, zlatavej, slnečnej energie. Z tejto energie, ktorá spaluje všetko staré, všetky nánosy, všetky príbehy, všetky ilúzie, dohody, sľuby, ktoré sme nedokázali splniť. Aby sme si umožnili rozviazať korzety alebo rôzne okovy, ktorými sme sa zviazali naprieč časom. Teraz. Dovol si rozviazať všetky stúhy, ktorými si sa zviazal. Všetky okovy neslobody, ktoré ťa spútavajú a držia v ilúzii. S nádychom
Nasaj túto božskú energiu svetla a dovol svojmu duchu prepustiť všetky ilúzie a neslobody, ktorými si sa zviazal teraz. Dovol, aby táto božská energia vstúpila skrze tvoju korunu, cez epifízu, cez tvoje oči, aby sa umožnilo videnie pravdy, aby sa očistil vnútorný zrak, aby sme tak mohli vidieť jasnejšie, žiarivejšie a priamejšie to, čo je nachystané na našej ceste. To, čo je nachystané pre nás tu a teraz. A s ďalším nádychom nasaj túto božskú energiu, tieto slnečné paprsky a nechaj ich prestúpiť cez tvoju grálovú nádobu do sídla ducha teraz. A tak postupuj nižšie ku krčnej čakre, srdečnej čakre, čakre soláru plexu, sídla našej slnečnej sily, sídla našej ochrany, našeho vedenia, nášho napojenia. A nechajme vstúpiť túto slnečnú energiu, túto slnečnú plazmu do nášho tela teraz. Pozrime sa pravdivo a jasne do očí. Sebe samému. Pretože všetci okolo nás sú kulisy, sú hercami na našej ceste eónami večnosti, spoznávania nekonečných príbehov sebarealizácie a spoznávania všetkých foriem a čiastočiek stvoriteľa. Prepoj sa so svojou intuíciou, s týmto jasným vnútorným vedením, ktoré nás vedie na ceste nášho života, ktoré nás vedie tými najsprávnejšími krokmi, tak aby sme neblokovali našu cestu predstavami, egom a rôznymi manipuláciami, rôznymi znásilneniami našej cesty. A s ďalším nádychom sa nadýchnime do božskej sily a prevezmime zodpovednosť za svoje životy, za to, čo konáme, čo hovoríme a ako sa chováme k našim najbližším a k sebe samým. Teraz. Prišli sme sem zažiť život a spoznať seba v nekonečných esenciách, farbách a pestrosti stvoriteľa. Prišli sme sem
vytvoriť priateľstva, popredkávať niťami lásky, spojenia, cez ktoré vytvárame, cez ktoré realizujeme stvoriteľov sen na tejto zemi. Sen o najvyššom potenciáli každého jednotlivca. Sen, v ktorom si dovolíme žiť slobodu, lásku, pravdu, milosť, mier a súdržnosť. Dovolme si žiť naplno v tomto majstrovskom čase to skutočné, prečo sme sem prišli. Môže to byť krátky okamih, keď jeden druhému odovzdáme. Cez láskavý dotyk, slovo, vnuknutie alebo vedenie. Ten najväčší dar. A s každým našim uvoľnením a oslobodením sa od bolavého, čo skrývame a nosíme v sebe, s každým uvoľnením dostávame dar. Dostávame dar na našu cestu. Nadýchni sa. Z plných plúc vydýchni absolútne všetko, čo sa skrýva v tebe. Všetky niet, zlosť, nepochopenie a bolesť. Každú krivdu a slovo nelásky vypusti teraz zo svojho tela, zo svojich buniek, zo svojho vedomia a zo svojej existencie. Teraz. A s ďalším nádychom zodvihni ruky nad svoju hlavu, nad svoju korunu. Vytvor pomyselný grál a dovol, nech v tejto chvíli natečie energia darmi a daru, na ktorý si čakal do tvojho života. Teraz. Nechaj vstúpiť toto božské svetlo a poznanie, ktoré sa môže ukotviť len ak vyčistíme svoju nádobu tela, svoju nádobu ducha, svoju myseľ. Len ak zjednotíme svoju mer, ka a ba. Nádychom. Sa budeme sústrediť na oblasť solaru plexu, našej najjasnejšej hviezdy v nás. A v tejto hviezde ukotvíme túto matricu. Poznania. Matricu nového,
čo sa práve teraz ukotvuje v našich telách. Nechajme to vstúpiť do celého nášho bytia, cez kosti, cez mäkké tkanivo, cez všetky kĺby, orgány, cez naše srdce a cez všetko živé v našom tele, bunky, atómy, subatómy, molekuly. Teraz. Zavnímajme naše DNA. Zavnímajme tieto prastaré kľúče, ktoré nie sú nikde inde než v nás. Zavnímajme našu DNA ako knižnicu, ako prastarú knižnicu, ktorá nesie prámudrosť o veškerej existencii každého jednotlivca na Zemi. Cez našich predkov, jak zemských, tak galaktických. Zavnímaj svoje DNA. Čo je v tvojej DNA zablokované? V akej šroubovnici svojej DNA neseš blokády, bolesti a programy, ktoré už viac nemusia byť súčasťou tvojej existencie. Zavnímaj si a nechaj prepustiť cez božské svetlo všetko to, čo ťa na úrovni DNA blokuje teraz. Dovol si vpustiť božské liečenie do celej úrovne bytia. Dovol si, nech táto božská energia vstúpi do celého tvojho tela. Nech prestúpi každú jednu bunku, molekulu, atóm a všetko živé v nás. Tento božský prúd energie Stvoriteľa. Teraz. Že všetko, čo potrebuješ vedieť, je v tebe. Vnímaj, že veškerá múdrosť, poznanie a všetky tvoje cesty sú zapísané v tvojej DNA. A vnímaj, že len ty jediný, jediná, máš prístup k neobmedzeným dátam, nekonečných možností, nekonečných foriem, realit a existencií. Máš prístup k nekonečným možnostiam a informáciám, ktoré ťa môžu posunúť na tvojej ceste. Informáciám, ktoré formujú a transformujú tvojho ducha. Kľúčom, ktoré sú pripravené na tvoju cestu, po ktorej kráčaš. Cestu, ktorá je vedená Stvoriteľom a navrhnutá, nadizajnovaná presne tak, každej jednej stotine a nanosekunde.
božský. Dovol si v tejto slnečnej energii pozdvihnúť svojho ducha vyššie a vyššie a vyššie. Aby si sa mohol dotknúť tej najryzejšej a najčistejšej podoby seba samého. Precíť tento okamih. Zodvihni dlane nahor. Zavnímaj svoju grálovú nádobu. A nechaj vpustiť túto božskú, všeobjímajúcu, obrovskú, živú, expanznú energiu, múdrosť, vedenie, oslobodenia do svojho bytia, do svojho života. Do tejto slnečnej energii. Nech obláži nášho ducha, mysel a telo. Nech nás pripraví na cestu, po ktorej kráčame. Nech môžeme pevne stáť za tým, čo cítime. Nech môžeme niesť svoju pochodeň svetla pevne a jasne zakorenený po vedení, že každý jeden krok a každý jeden okamih je dokonale načasovaný. Vo vedení, že nikto nie je menej a nikto viac. Vo vedení a videní božských matric každej živej bytosti na zemi. Cez minerálnu ríšu, rastlinnú, živočíšnu, až po ľudské esencie na zemi. Všetci sme odrazom stvoriteľa a každý jeden z nás na tejto zemi má svoju cestu, má svoj plán duše a má svoj vysnívaný sen stvoriteľa. Pozývam nás do tvorenia tých najvyšších princípoch tvorenia cez milosrdenstvo, pochopenie, súcit, prijatie, lásku, aby sme sa stali vševidúcimi, cítiacimi, láskavými a dobrými ľuďmi tu na zemi. Aby sme si pripomenuli skrze krv, ktorá koluje v našom tele, na obrovskú múdrosť predkov, ktorá žije a dýcha v nás. Aby keď sme sa stratili a znova hľadali, aby sme si znova rozpomenuli cez túto múdrosť, ktorá koluje v našich žilách. Že nie sme sami. Že sme nikdy sami neboli. Naprieč časom a celou večnou nekonečnosťou. Že nikdy, nikdy nie sme sami. In Lakesh.
Dovolme si, drahí priatelia, v tomto majstrovskom čase zažiť seba naplno. Dovolme si prežívať každý jeden deň naplno. Každý jeden okamih naplno. Každý jeden čas s našimi najbližšími, najdrahšími a najmilšími naplno. Dovolme si v tých najťažších a náročných chvíľach pocítiť to svetlo. Dovolme si dať dar milosrdenstva, ktorý keď oslobodí nás, tak potiahne všetkých našich blízkych so sebou do tejto energie darmy, do tejto energie milosrdenstva, do tejto čírej, láskavej energie Stvoriteľa. Staňme sa priehľadnou a čistou bytosťou, ktorá nič neskrýva, nič netají, nič nemlží, ktorá sa nepotrebuje hrať na rôzne hry. Dovolme si stať sa plne tým, kým sme, pretože na to jediné sa čaká. Čaká sa práve na nás, na náš kvantový skok cez oslobodenie do tej najryzejšej a najčistejšej pravdy. A ja nám, priatelia, nám všetkým, ktorí prechádzame cez tieto obrovské vlny transformácie, želám veľa, veľa síl, lásky a mieru do všetkých situácií, ktoré práve teraz zažívame. Využijme tento čas slnovratu svetojanskej noci na prijatie tejto najvyššej dávky svetla, ktorá sa práve teraz k nám dostáva. Aby omilosrdnila všetko to, čo omilosrdnené môže byť. Aby sme sa mohli stať nositeľmi a pútnikmi Božieho slova, lásky, pochopenia. Aby raz, keď sa bude vážiť naše srdce, aby bolo ľahké ako pierko, plné blaženosti, pochopenia, darov, milosrdenstva, ktoré lieči a ktoré zo sebou potiahne kilometre, kilometre lásky. Tele a dovolme si žiť. Amen.
ďakujem, že môžem. S láskou. Romana Dios.